Okná vede do Koránu. Pred mnohými a mnohými rokmi, nevieme to presne, ale bolo ich určite viac ako 100 000, sa na Zemi medzi ľudskými pokoleniami objavil celkom nový druh, ktorému omnoho neskôr dali sami jeho členovia meno Homo sapiens, človek rozumný. Možno aj trocha samolúbo, ale v tom pomenovaní bola predsa len určitá presvedčivosť, lebo nie veľké tesáky či rýchle nohy, ani schopnosť fotosyntézy, ale veľký mozog bol jeho dominantnou črtou. Keď sa na úsvite svojich dejín obhliadol okolo seba, videl trávu, stromy, zvieratá, rieky, more, kamene, slnko, mesiac, hviezdy a veľa ďalších vecí, ktoré nevytvoril. Nebolo to z večera do rána, ale človek postupne pochopil, že blesky na ňo nikto nezhadzuje, ale že sú to výboje energie nahromadenej v atmosfére a že všetko okolo neho a všetko v jeho vnútri je prejavom tej istej energie. Jeho druh úspešne prežil dodnes, lebo porozumel prírode. Túto svoju činnosť nazval veda. Keď sa jeho dnešný potomok obhliadne okolo seba, vidí domy, autá, televízory, počítače, mobily, ďalekohľady, mikroskopy a veľa ďalších vecí, ktoré sám vytvoril. To všetko sú výtvory vedy. Sú čoraz zložitejšie a rozumie im čoraz menej príslušníkov druhu. Človek sa dnes v novinách, televízii, rádiu či na internete v športovej rubrike dozvie, kto dal gól na futbale, či kto sa pobil na hokeji, a v kultúrnej rubrike zasa zistí, ktorý herec sa rozviedol, či ktorá herečka drží otučňovacú kúru, ale zriedka tam nájde vysvetlenie, ako vlastne funguje magnetická rezonancia, vakcína, lieky, či prečo sa mení svetová klíma a ako rýchlo miznú ostatné druhy organizmov z povrchu Zeme. Ale práve od týchto vecí dnes závisí jeho vlastný život a prežitie jeho druhu. Ak chceme pokračovať vo svojom príbehu na Zemi, musíme porozumieť súčasnej vede tak, ako sme sa kedysi dávno naučili narábať s ohňom, najväčším z ľudských vynálezov. Musíme naplniť zmysel mena, ktoré sme si pre seba vybrali, Homo sapiens, človek rozumný. Preto otvárame Okná vede do Koránu. Americký fyzik Richard Feynman povedal, že vedec, ktorý nedokáže o svojej práci rozprávať tak, aby ju pochopil aj študent materskej školy, svojej práci nerozumie. V našich podcastoch Okná vede do Korán sme si zaumienili rozprávať o súčasnej modernej vede tak, aby jej rozumel obyčajný kandidát vied, ale aj neobyčajní žiaci škôl a škôlok. Jedným slovom, chceme vedu spopularizovať. Snáď sa vďaka tomu vedci nakoniec stanú rovnako populárni ako speváci alebo aj speváčky. Kto sú to vlastne vedci? Ako vyzerajú? Čo robia? V mojom milovanom filme Srdečný pozdrav ze Zemne koule sú vedci, konkrétne vedecké sympózium, považovaní za najvyššiu formu rozumovej činnosti na Zemi. Stretávajú sa, aby sa navzájom informovali o škodlivých následkoch prospešnej vedeckej činnosti a našli riešenia. Aby sa nepoplietli, sú jednotliví vedci označení ceduľkami, ktoré im visia na krkoch. A ako vyzerá bežná práca súčasného vedca, keď práve nie je na sympóziu? Díva sa okolo seba a kladie si otázky. Potom sa na ne snaží odpovedať. Inými slovami, tvorí hypotézu. Postaví experimentálny model vhodný na overenie tejto svojej hypotézy a prevedie dostatočné množstvo patričných pokusov. Tie pokusy nezaujate vyhodnotí a na základe výsledkov svoju hypotézu buď zavrhne a vytvorí novú hypotézu, alebo zmení metodický prístup a všetko sa opakuje. Ak výsledky experimentov jeho hypotézu nakoniec potvrdia, či lepšie povedané nevyvrátia, nimi inšpirovaný vytvorí ešte lepšiu, presnejšiu hypotézu. Popri tom svoje výsledky publikuje, aby si ich mohli prečítať aj ostatní vedci. Ak sa s nimi stotožní dostatok vedcov, z hypotézy sa môže stať aj teória. Ale vedecká teória nie je dogma, nenárokuje si pravdu.
Vedecká teória čaká, kým ju ďalší vedci, ktorí majú citlivejšie mikroskopy, váhy či ďalekohľady alebo jednoducho lepší úsudok, nevyvrátia alebo nespresnia či nedoplnia. Tak modernú vedu popísal filozof Karl Popper. Ale to nie je všetko. Neviem, ako je to inde, ale súčasný vedec na Slovensku musí okrem tohto všetkého robiť prieskumy trhu, vyplňovať objednávky, výkazy, písať projekty, aby dostal peniaze na ďalší výskum, učiť a tak ďalej a tak ďalej. I stáva sa, že mu na to vyššie popísané bádanie, na tie hypotézy a na tie experimenty veľa času nezostane. Ale tak, ako si každý z nás niekedy zaspieva a stáva sa umelcom, všetci sme niekedy aj vedcami a používame vedecké metódy. Napríklad, keď sa učíme. Keď môj syn končil prvú triedu základnej školy, bolo to už pred rokmi, ale pamätám sa na to, bol hrdý na to, že už vie písať a čítať. Listoval si vo svojej prvej písanke a smial sa na neotesaných septembrových vlnovkách. To bolo dávno, vtedy som ešte nevedel písať, volal. A ja sa niekedy pozriem do svojej prvej písanky. Mám ju odloženú spolu so šlabikárom. Takú istú. Kostrbaté čiary v nej mi pripadajú rovnako smiešne. Bolo to rovnako dávno. Vtedy som ešte nevedel písať. Kto sa raz naučí čítať a písať, prechádza rozhraním, láme sa ako svetlo. Čo bolo predtým, stáva sa naraz hrozitánsky pradávnym. To je ontogenéza, vývoj jedného človeka, jeden ľudský život. Ale to isté platí aj vo filogenéze, vývoji ľudského druhu. Americký režisér Stanley Kubrick to vo svojom filme 2001 Vesmírna Odysea vyjadril nádhernou metaforou. Človek sa dotýka čierneho monolitu. Od úsvitu svojich dejín prechádza človek takými rozhraniami a na druhej strane hranola, hrdý sebe sám, javí sa múdrejším ako býval. Je to však iba zdanie. Čo mu pribudlo, nie je rozum, ale nový nástroj v rukách. Buzogáň na zabitie mamuta, pazúrik na jeho porcovanie, oheň na tepelnú úpravu. Nepoznáme mena ich vynálezcov, nevieme, čo inšpirovalo týchto vedcov, či lepšie povedané pravedcov. Zrejme núdza. Ale dokážeme si predstaviť, že nechodili na prednášky a semináre, nesliepňali po knižniciach a večer netrávili v laboratóriách či na internete. No neboli preto o nič hlúpejší. Objavovali, čo potrebovali a používali, čo vymysleli priamo pri práci. Keď sa ich vynálezy navršili, zmenilo sa prostredie a v tom rozhraní sa v krátkom čase rozložil starý svet na spektrum nových. Tak tomu bolo, keď sa doba pazúrikov prehúpla do epochy bronzových trojnožiek či železného plúhu. Tak tomu bolo aj v 16. storočí. Novinka z východu, pušný prach, stihla ohlušiť celú Európu. Turkom však v ušiach nezaľahlo a nadlho sa usídlili až za Dunajom. Iná novinka z Mohuča, po nemecky Mainz, kníh tlač, započala svoju osvetovú činnosť. No a zo západu jedna za druhou premávajú karavely po čiaru ponoru naložené novinkami od výmyslu nového sveta. Na ostrom zlome sú rozvrátené dávne ríše a na ich ostatkoch hneď vyrastajú nové. Vo Wittenbergu sa rozštiepi veľká cirkev a z pukliny hneď klíčia nové. Rozpadá sa starobilá alchýmia a v jej odleskoch zasvieti rodiaca sa veda. Moderná veda. Alchýmia v sebe spájala všetku vtedajšiu účinnosť, astrológiu, medicínu, metalurgiu, zárodky chémie a fyziky, dôkladne premiešanú mágiou. Slovutní alchymisti sa po stáročia pokúšali vysvetliť svet. Nepoužívali však vedecké metódy. Svoje myšlienky stavali na mýtoch, dogmách a neoverovali ich pokusmi a pozorovaniami.
Spoliehali sa len na vlastný úsudok a boli presvedčení, že sa nemôžu mýliť. Nevytvárali preto hypotézy, teórie, ale dogmy. A tieto dogmy im svet a jeho princípy viac zacláňali, ako osvetľovali. Podľa alchýmie bola všetká hmota vesmíru stvorená zo 4 základných živlov: zeme, vody, ohňa a vzduchu. A uzavretá v poriadku, v ktorom je všetko navzájom nemenne a navždy spojené. 7 nebeským telesám náleží 7 kovov a 7 orgánov. Slnko kráľuje zlatu a srdcu. Pod vplyvom mesiace striebro a mozog. Ortuť a pľúca patria Merkúru. Meď a ľadviny prísluchajú Venuši. Mars panuje železu a pod jeho žezlom je žlčník. Jupiter vládne cínu a jemu podlieha pečeň. A Saturn má vo svojej moci olovo a slezinu. Zlatu pripisovali alchymisti zázračné schopnosti. Bolo vzácne, drahé, stále, nepodliehalo zmenám. Preto bolo a dodnes je mierou bohatstva, krásy a rídzosti. Zlato sa kvôli svojim ušľachtilým vlastnostiam javilo nesmrteľným a alchymisti preto verili v jeho liečivé účinky. Vo vhodnej forme ho podávali kráľom ako elixír života. Domnievali sa, že zmenou pomeru jednotlivých živlov v rozličných látkach je možné meniť aj ich vlastnosti. Ich vytúženou métou bolo získať zlato premenou iného kovu. Nepodarilo sa. Zlato nevyrobili, králi umierali. A nielen oni. Takmer polovica Európy podľahla čiernej smrti, moru. Múdrosť alchýmie tu nepomohla. A keď v tom čase priniesol Marco Polo z východu novinku o existencii nového kovu, ktorý Paracelsus neskôr nazval zinkom, a keď metalurgovia z rúd vydolovali bizmut a antimón, začalo byť očividné, že kovov je viac ako 7. Dogmy alchýmie sa rozpadli. Viera alchymistov v jestvovanie poriadku vo všehomíre však nevyhasla. Ona podnetila vznik prírodných vied a vysokých škôl. Ona poháňala najväčších učencov nastávajúcich čias: Mikolája Kopernika, Galilea Galileja, Isaaca Newtona, Michaela Faradaya, Dimitria Mendeleeva, ale aj Alberta Einsteina, ktorý neveril, že Boh hrá kocky. Tí všetci však už pri svojej práci používali vedecké metódy. To už bola moderná veda. Bol to práve najväčší z alchymistov 16. storočia Paracelsus, kto medzi prvými vstúpil do rozhrania medzi alchýmiou a vedou. Narodil sa v mestečku Einsiedeln vo Švajčiarsku. Od detstva veľa cestoval a počas svojho života prešiel celou Európou. Sám o sebe vravel, že 2-krát nespal v tej istej posteli. Najprv so svojím otcom, lekárom a vzdelancom, neskôr za štúdiami a napokon sám ako povestný a často aj nenávidený lekár a filozof. S úmyslom študovať drahé kovy sa niekoľkokrát prišiel pozrieť aj do svetochýrnych baní v Španej doline a Smolníku. V roku 1537 pobudol niekoľko týždňov v Bratislave. Možno, že práve tu písal encyklopédiu Astronómia Magna. Jeho pobyt pripomína pamätná tabuľa na Primaciálnom paláci. Umrel v roku 1542 v Salzburgu. Paracelsus ešte veril v základné dogmy alchýmie, ale už premýšľal a pracoval ako vedec. Spoliehal sa na vlastné pokusy a pozorovania viac ako na učenia autorít. Nie, ako hovoria oni, alchymia vyrábaj zlato, vyrábaj striebro, ale pripravuj arkana, tie rieď a používaj proti chorobám. Arkána bolo Paracelsové pomenovanie pre tajomné látky, podľa neho prítomné v prírode aj v ľudskom tele, majúc svoje presné, nezameniteľné vlastnosti. Očakával, že taká látka môže byť človeku prospešná pri liečbe určitého ochorenia, alebo aj jedovatá, ak jej použije priveľa. Preto hľadal riedenia, ktoré by uzdravovali a nie zabíjali. Týmto ponímaním zachytil chemickú podstatu životných procesov a spustil dejiny modernej medicíny založené na chémii.
Medzi prvými, kto vyšiel z rozhrania medzi alchýmiou a vedou, bol doktor Jesenius. Na objekt svojho štúdia človeka sa už nedíval z jediného obmedzeného uhla, ale pozrel si ho znútra. Nebol už alchymistom, ale v prostredí, v ktorom žil, to ešte čpelo ako v alchymistickej kuchyni. Ján Jesenský, Jesenius, pochádzal z evanjelického zemianského rodu z horného, dnes turčianského Jasena. Narodil sa ale v Slieskom Bratislavy, poľský Vrúclav. Jeho rodičia tam ušli pred tureckými hordami, ktoré v tom čase nivočili územie Slovenska. Gymnázium vychodil v rodnom meste, medicínu študoval v Drážďanoch, Lipsku, Wittenbergu a ukončil ju na univerzite v Padove na jednej z najlepších lekárskych fakult. Po štúdiách pôsobil najprv vo Vratislavi, potom v Drážďanoch ako osobný lekár saského kurfistra, kniežaťa s právom voliť cisára a napokon sa stal profesorom chirurgie a rektorom univerzity vo Wittenbergu. Píše knihy o lekárstve, aj filozofické traktáty, vydáva svoje prednášky, kníh tlačov. Chýr o ňom sa dostáva aj do centra vtedajšej Európskej učenej spoločnosti na dvor cisára Rudolfa II. V Prahe. Tam ho v roku 1600 pozvú jeho priatelia, matematik Johannes Kepler a astronóm Tycho de Brahe, aby vykonal niekoľkodňovú verejnú pitvu s odborným výkladom. Táto dovtedy nevídaná udalosť podnieti obnovenie štúdia lekárskeho na Karlovej univerzite. Onedlho sa teda Jesenius do Prahy vracia a už ako univerzitný učiteľ a tiež osobný cisárov radca tam strávi niekoľko rokov. Na cisárskom dvore sa Jesenius, sám vplyvný príslušník novovzniknutej evanjelickej cirkvi, angažuje vo veciach protestantských českých šľachtických stavov. Po nástupe Rudolfovho mladšieho brata Matiáša na uhorský a neskôr aj cisársky trón odchádza z Prahy do Viedne, kde pôsobí ako jeho osobný lekár. Nespokojný s jeho politikou namierenou proti protestantským cirkvám, neskôr požiada o uvoľnenie z cisárskej služby. Po niekoľkých rokoch strávených na cestách po Európe znovu prichádza do Prahy. Na jeseň roku 1617 sa Jesenius stáva rektorom Karlovej univerzity. V novom postavení sa zapája do protihabsburského povstania českých stavov, ktoré vrcholí defenestráciou kráľovských miestodržiteľov z Pražského hradu v máji roku 1618 a ktoré spustí po celej Európe lavínu vojnových konfliktov, 30-ročnú vojnu. Povstanie sa končí po 2 rokoch v bitke na Bielej hore, keď armáda nového cisára Ferdinanda II. Poráža spojené vojska českých stavov. Poprední účastníci protihabsburského odboja sú zatknutí a v júni roku 1621 na Staromestskom námestí popravení. Medzi nimi aj rektor Karlovej univerzity dr. Jesenius. Slobodný chod univerzity sa na dlhú dobu zastaví. Jeseniove knihy sú spálené. Podivná história. Na rozhraní svetov sa zrodí vedec, nový lekár a v ohnisku toho istého rozhrania zblkne vojna, ktorá ho spáli. A to sa ešte mnohokrát zopakuje. Od pražskej pitvy uplynulo viac ako 400 rokov. Telo na stole je rozpitvané na atómy. O prírodných zákonoch či biologických dejoch prebiehajúcich v ľudskom tele toho poznáme oveľa viac ako Paracelsus a Jesenius. Dokážeme liečiť choroby, na ktoré ich súputníci mreli po tisíckach. Žijeme dlhšie a zdravšie. Ruky máme plné nových nástrojov, vakcíny, lieky, antibiotika. Po väčšine aj poznáme mená ich vynálezcov. Edward Jenner, Louis Pasteur, Robert Koch, Paul Ehrlich, Karl Landsteiner, Alexander Fleming a tak ďalej a tak ďalej. Dokážeme si predstaviť, čo ich inšpirovalo, že sa určite veľa učili a že museli ťažko a dlho pracovať v laboratóriu. O ich diele si každý môže prečítať v knihách. Za čias Paracelsa a Jesenia nebolo jednoduché uverejňovať vedecké práce. Tlačiť knihy v knihtlačiarniach, nebolo ich veľa, bol prepich, ktorý si mohli dovoliť len tí najlepší a pritom zámožní. Ak sa aj podarilo vytlačiť ich, stále hrozilo, že skončia v ohni. A keď sa nakoniec predsa len dostali na police univerzitných knižníc, pre študentov znamenali poklad, do ktorého vzliadali s bázňou. Dnes sú milióny vedeckých článkov voľne dostupných na internete. Len na databáze PubMed Národného centra pre biotechnologické informácie NCBI pribudne každú minútu jeden článok z oblasti biológie a medicíny. Väčšinu z nich nikto s bázňou neprečíta.
Tých vynálezov, objavov, článkov a všelijakých údajov sa nazbieralo toľko, že sa mení prostredie. Vchádzame do nového rozhrania. Aký vedec z neho vyjde? Hrdý, na druhej strane hranolá sám sebe javí sa múdrejším ako býval. Stále je to však len zdanie. Tu len namiesto buzogáňa narába s nanoskopom. Je to postvedec. Používa síce vedecké metódy, ale podobný alchymistovi je presvedčený, že sa nemôže mýliť. Na rozdiel od alchymistu ho nepoháňa viera, viestovanie poriadku vo všehomíre, ale nevyhnutnosť publikovať články a písať nové vedecké projekty a žiadať o grant a dostať ho a publikovať a písať a žiadať a publikovať a tak ďalej. Až sa jedného dňa nedokáže rozpamätať, akú farbu očí má jeho žena, jeho syn. Vtedy treba otvoriť svoju prvú písanku a zopakovať si prvácké učivo. A pýtať sa, prečo je vlastne dôležité naučiť sa čítať a písať. Ak si na túto otázku nedokážeme odpovedať, je celkom pravdepodobné, že dopadneme tak, ako to bolo načrtnuté vo filme Srdečný pozdrav ze Zemnekoule, o ktorom som hovoril v úvode tohto podcastu. V roku 1982 ho natočil režisér Oldřich Lipský. Je to nadčasový film. Zobrazuje globálnu predpoveď pre pozemšťanov. Kam nás to poslali? Pýtajú sa na jeho začiatku dvaja mimozemskí substráti v podaní Juliusa Satinského a Milana Lasicu. Vyslaní preskúmať a prípadne aj zachrániť Zemeguľu. Presne tak by sa mohli pýtať pozemské novorodeniatka, ak by pravda vedeli rozprávať. Kam nás to poslali? Ide o temnú, dystopickú víziu ľudstva. Prorockú víziu, ktorej nadčasovosť sa ukazuje za každým, keď dnes vyzriete z okna alebo nazriete na internet a s krv mraziacou úzkosťou pochopíte posolstvo filmu. Jestliže ve vesmíru platí stejné zákony vývoje ako na Zemi, pak by eventuálni obyvatelé iných planet museli zákonite zblbnúť ako my. Počúvali ste Okná vedie do Korána.